Čaute ľudia, tu je Giemro a dneska si zahráme Brawl Stars. Jak už vidíte, už mám kita a dneska získame audio 10 gemov, to nám vystačí a môžem sa pustiť do videa. Už tu mám 33 brawlerov, získal som odvtedy Hypercharge, Mortisa a Gasa. A dneska máme novú season, je to season 23. Keď dáme tie 11 a 12, tak sa na to určite vyplatí. Pozrieme sa, na aké gesty máme. A vlastne za tento deň máme len dve. Takže keby sme dali 1000, tak na to aj tak možno vyjde. Nevyjde. Máme duo. A dáme si Asha. Ash je taký OP. No, na ňa napočíti. Určite ste videli môj short. Vysvedčenie. Jednotka a dvojka. Idem natáčať aj Minecraft draci. A teraz sú tu dvoje Lory. Sranda. A koľko ich mám, keď som myslela, že vo škole. Neskutočne veľa, ale za chvíľu super. No poď, poď. Tak o tom sa bili. Chcela by to bolo nejak úplne, ale iga si celkom opäť. Tak ja som skoro zomrel. Mne to ubýva. Ja som ho dal na hit. OK, tak to nám vyšlo skvelé. OK. OK, to možno sa to takto dáme jednak z drugu. No, poviem vám príbeh. Ja na začiatku 4. ročníka a k nám prišli dvaja žiaci, jeden, ktorého už poznám a jedného, ktorého nepoznám. Ten človek bol dievča. A kámo, hneď prišlo, kamoško, a hneď sa mi akože zapáčila, že bola krásna typovia. Takú by ste chceli, kamoško. Ja sa na ňu dívam a je krásna typovia, krásna. To si takú ešte krásnu nevidel, ti poviem. Ako môžete mať už v 4. ročníku frajerku, ale nemôžem povedať meno, ale strašne sa mi páči to dievča. To je akože krásne. To je najviac krásne. To je najviac krásne dievča. Tak ty kokos. Aspoň to chcem dať do top 2. Niečo dostaneme. No way! Larry a Laurie. Tak Larryho a Laurieho. Ja zabil môjho, lebo to ukážem modré. Ja mám Larryho a Laurio. Ježiši Maria.
tak to je OP. Yes. Help. To jsou ještě 4 týmy. 4, či 2. To je ťažké. Ako keď sa to pomalí, tak to dáva, tak to je ťažké. Takého malého prústu. What the heck? To... Prosím. Škoda. Keby tam ešte chvíľočku ostal. Ale... Ešík. Gold 10 000. To treba zabiť ešte 2 typkov. Super. 2 leďalory. Oni sú OP na diaľku. Normálne. Tam kde to seka. Aj jak. Okej. Kedy. To musíme dať. Veselí, bratia. Niečo má za chvíľu. Nie je to dodávka, ale... Neviem. Yes! Jo! Čože? Nie je to okej. Ešte raz. A máme to ešte 2krát. Máme kyta. No trocha sa bojím, lebo ďalšie, keď je povedal. Je to tak, ja tak. Koľko som to vedela? No, ty, ktorý bol toho času tu, nesnášam akože. Mandy! Hej. Ja pôjdem. To je jej friend! To je? Oh my gosh. Oni boli opäť moc. Ja už ho dostala 31. Škoda. Ale zase toto muselo toto video niekoľko má zatiaľ, takých 5-10 minút. Nemôžem dosiahnuť 10, to je moja challenge do mesiaca, do konca februára. Ďalkaro. Aspoň dva si nafarmíme. Aspoň trocha. Ja ti dám. What the heck? Ja zdrohám. To je OP, bow. Maty. What the heck? Hello. Hýbe sa. Ja už nejde to. Nie. Hej, neviem. Neviem. Kámo, byť s tebou už by som zabil 2 týmy. What the heck? Help! Bože, ja som rýchlejší. Pobite
sa tak. Nie, to môžete pobiť. To nešlo, akože to nešlo. Yes! Yes! Star Drupa. Tak ideme klikať o 106. Škoda, radostná. Božko. No tak toto video zakončím vinom. Pretože za Hypercharge. Za Hypercharge. Akože tá challenge som dal aj na YouTube, že som si nastavil, že do 12 minútach video nemôže ísť na YouTube. Tak to bude 13, nevadí. Ale toto musí byť rýchlo. Ha! Tak ty vole, tak to bolo tesnotka. To bolo tesno, ale moc. Vydrž tam, ale vydrž tam. Kamoško, vydrž tam. Vydrž. 6, 5, 4. Škoda. Zakončím to vinom. Ja to musím zakončiť vinom. Musím. Musí to byť zakončené. A ako myslíte ako sa vám páči táto Season 23. Napíšte do komentára. Dajte lajky, odbery, komentáre. Neviem, čo to budem hovoriť na konci. Charla Barla. No poďte. Come on. Come on. Tak to asi nebude zakončené, že? Tak nie. Tak, dúfam, že sa vám toto video